je tam tých alternatív veľmi veľa. Už sa to spojí o chvíľočku a vidím, ako sú tie týmy pekne spojené. Traja Belgičania. Taktiež Mateo Trentin môže zašportovať. Matthew tam má minimálne 2 pomocníkov. Teraz prídu tie veľké boje opozície. Myslím, že Tyler Farrar tam dáva všetko, že ten ani v tejto skupinke už nevydrží, že ona je aj 5 metrov pred balíkom stratená vec, ale proste ide. Je to doma a ide. Ukázal sa v záverečnom okruhu na čele pretekov. On vie, že už na to nemá, aby mohol bojovať o zlatú medailu, tak aspoň takýmto spôsobom sa zviditeľnil a zdramatizoval ten priebeh pretekov v tej úplne finálnej fáze. No, blížime sa k tomu stúpaniu na Libby Hill. Teraz sa tvoria pozície. Pozerajte, Belgičania idú naozaj vražedné tempo, po druhej strane Taliani. Peťo Sagan sa tam vyviezol za Belgičanmi. Dôležité, aby to teraz nepadlo, už len kvôli tomu, aby to naozaj bol férový majster sveta. Peter ide veľmi dobre. 8. figura. Výborne. Ako vždy, Peter Sagan pozične naozaj skvelý. Teraz sa vyhol. Áno. Rysujte sa kolíziu. Okolo. A sme tam. Libby Hill, naozaj je to kockové pasáže. Pozerajte, Štýby ide. Štýba spolu s Legenkovou. Pôsobí to naozaj ako magnet, tie kocky, pretože on je naozaj veľkým špecialistom na tieto terény, aj keď už Peter Zanický hovorí, tie kocky nemajú čo do zádnosti a nárokov na pilotáž, ani zďaleka flámske parametre. Peťo Sagan na nejakej 6. pozícii. Teraz si to pretekári to vsadili buď alebo, ale je výhoda Belgičania. Najlepší borci z Paríž-Roubaix 2015, Štýbar a Degenkov, prvý a druhý muž v tej klasik, pekla severu na čele. Peťo to musí sám, toto je nepríjemná situácia, pretože Francúz tam začal strácať, Peťo to musí sám teraz doskočiť. Škoda, že to nemal zadarmo, ale bohužiaľ musel zareagovať, tvorila sa tam diera, takže Peter tam musel útok, ktorý je veľmi vážny a na toto sa už musí reagovať, tam už nie je na čo čakať. Aj za cenu plýtvania silami. Samozrejme. Peťa tam máme, teraz bude nejaký atak holandského pretekára. A opäť Degenkov. Peter výborne začal. Peter ide výborne. Myslím si, že prvých 20 ľudí môže byť majstrom sveta. Tí, čo sú vzadu, už nemajú šancu, aby preúčali cestu špicu, pretože tam sa to už úplne nezastaví. A tam už vidíme na čele Nikyho Terpstru, to je ten jasný holandský líder. A Terpstra to je takisto naozaj veľký favorit dnešných pretekov. Druhý muž z klasiky okolo Flámska z tohto roku, víťaz Paríž-Roubaix 2014. Holandania dnes jednoznačne pracovali pre Nikyho a zdá sa, že by to mohlo priniesť svoje ovocie, ale je to veľmi ťažké pre každého, kto chce dnes uspieť. Niekto z Belgičanov, ak sa nemýlim, nastupuje. A neviem, Peťo ide po ňom? To je Van Avermaet. Áno. Van Avermaet, asi najkonzistentnejší muž tohto ročných klasík. Aj keď Peter Sagan a Greg Van Avermaet, takto sme ich videli bojovať na tohto ročnej Tour de France. Pozrite, Štýby už sa tam trápi. Peťo, poď. Štýba sa bohužiaľ vystrelal v tom predchádzajúcom kopci. Tak Peťo to riskol. Avermaet, uvidíme, či sa to spojí. Peťo, poď. Neviem, koho tam má z tých norov, to bude Boasson Hagen. Mal by to Boasson Hagen. Peter Sagan na čele pretekov 2400 metrov pred cieľom. Tak. Teraz v hlave rozmýšľať, ako to urobiť. Peter naozaj vidí, že má silné nohy, ale zozadu vidíme, že kto tam, či tam ešte nejaká skupina bude a vidíme, že sa to tam naozaj trhá, tam je za ním Avermaet a dvojica. 2 km ešte to dlhé. Toto je ale veľký atak od Petra Sagana a veľmi nádejná situácia, pretože už sa zbavil mnohých konkurentov týmto atakom. Ostáva tam samozrejme ale ten veľmi vážny konkurent Greg Van Avermaet, to je veľké nebezpečenstvo. Greg Van Avermaet už Petra Sagana viackrát v tejto sezóne zdolal, či už v tej pamätnej etape na Tour de France s cieľom v Rode. Pamätáme si na ten nervy drásajúci, extrémne dlhý, stúpavý finish, kde mali obaja neskutočné vatové výkony. Je to bez ohľadu na to, ako to dopadne. Peter zariskoval a to je vynikajúce, čo Peter teraz predvádza. Nevieme, ako to dopadne, ale... Je to vynikajúce
Peter odhadzuje čím najľahší bicykel, ten záver bude ťažký, uvidíme, koľko Peter ušetril. Tam sme videli aj pri tých 23-károch, tam to stúpanie záverečné, ešte to, tie straty sa budú samozrejme zmenšovať. To riziko môže priniesť úspech. Samozrejme, musí riskovať, Peťo riskuje a bez hľadu, ako to dopadne. Výborné, Peter, lepšie to nemohol urobiť. Kilometr pred cieľom a náskok je veľmi slubný. Tak. Peter, poď ešte, zdvihni to, poď Peťo. Dá sa tomu veriť, že to Peter Sagan udrží do konca. Ešte 800 metrov, Peter, poď ešte. Peter Poď, Sagan zdvihni to, poď. zo všetkých síl a rysuje sa historický úspech pre slovenskú cyklistiku. Nechcem Španieli samozrejme tam vzadu. zakrytnúť, ale ten náskok Peter, je poď veľmi ešte. nádejný. Ešte tu bude dlhé, 800 metrov je 800 strašne veľa. metrov, ale náskok je dobrý. Ale trpia všetci, Peter, poď ešte. Peter Sagan na to záverečné stúpanie na Governor Street. Peter, poď ešte. Ukazuje to, že na Tour de France nenadarmo bol tak často v únikoch, teraz práve tieto svoje dispozície preukazuje v pravý moment a ide za zlatým úspechom. Kde sú Španieli? Peter Sagan a jeho Dozadu idú. veľký boj o zlatú medailu. Náskok je stále veľmi nádejný, ale Peter Sagan má. Ten náskok zdá sa dostatočný. Peter, poď ešte. Záverečné metre pre Petra Sagana a zlatá medaila je veľmi blízko pre Slovensko. Koľko máme ešte dojazd? Ešte 300 metrov. 300 metrov, Posledných Peťo, 300 ešte poď ešte. metrov. Drž to, Peter Peťo, Sagan a poď. jeho boj Peťo, o poď zlatú ešte. medailu vrcholí a vyzerá, že bude úspešný. Peťo, je to kusok. Tak to je pošlo a vyštíkanie sa do posledného kúska v závere, ale Peter Sagan ešte to poď do sedla. vydrží. A jeho úsilie a Ešte, risk Peťo, bude kúsoček. korunovaným úspechom. Peťo, poď. Peťo, ešte poď. Posledné metre pre Petra 50 Sagana a metrov, Slovensko 50 na majstra metrov. sveta. Už to môže odpovedať. Peter Sagan je majstrom sveta. Peťo, máš to. Obrovský úspech. Korunovácia. Konečne to Petrovi vyšlo. Vyšlo to máme majstra sveta. Peťo, je to doma. Radujme Raz sa. to muselo prísť. Neskutočné. Zobral to do svojich rúk. Tá réžia bola jednoznačne o jeho réžii. One man show na záver a zlatá medaila je tu. Majster sveta. Krásny záver. Hovorili sme o tom, Takýmto spôsobom vyhrať majstra sveta nebal sa. Je to tam. Viackrát Pozrite víťazstvo to hore. prišiel, keď mu v rozhodujúcich momentoch Paráda. vždy niekto ušiel. Teraz to zobral sám do svojich rúk a hovorili sme o tom, nemá zatiaľ to takzvané veľké víťazstvo a to prišlo práve na majstrovstvách sveta. Nemá ešte víťazstvo na monumentálnej klasike.